Keďže Trump nezverejnil Epsteinov zoznam klientov a vo FBI tvrdia, že neexistuje, tak pre vás mám úlohu. Každý napíšte svoj Epsteinov zoznam. 1. Doktor Mengele 2. Julian Farrell Šinka 3. Cenzurované 4. Reinhard Heydrich 5. Jakub 6. Skibob 7. CEO of Azerbaijan Technology 8. Benjamin Netanyahu 9. Horty Mikloš 10. John French 11. Konrad Heinlein 12. Šký 13. Cenzurované 14. Majro. No tak počkať. Tento človek je šialený. Straší mu vo veži, tak toto určite nebolo. Fajn, poďme pokračovať v jeho zozname. 15. Magdaléna Goebbelsová 16. Vráťa Hošek 17. 6. armáda. Tento zoznam by som ohodnotil na 4 z 10. Nebolo to celé zle, ale definitívne to šírilo dezinformácie. Poďme na ďalší zoznam. 1. Krakenhunter 2. Donald Trump 3. George Bush 4. Epstein 5. Krakenhunter znovu 6. Každý člen Mossadu 7. Krakenhunter 8 lietadlo, čo trafilo druhú väžu 9. Floytosaurus 10. Kráľ Narmer. Tento zoznam bol oveľa konzistentnejší. Bolo tam veľa pravdy, obzvlášť to s tým Krakenhunter. Dal by som mu 9 z 10. Jeden bod dole za to, že tam spomenul Epsteina. Samozrejme, že bol na svojom ostrove. Poďme na úchyláka Trixre. 1. Judaizmus 2, Majro 3, Krakenhunter 4, Felix 2 a všetci jeho členia 5, Pol Pot 6, Mossad a CIA 7, General Danko 8, Marian Kotleba 9, Rumunsko. No tak toto bol úchylný zoznam od úchylného Trixre. Dám mu 2 z 10. Tie 2 body má, lebo spomenul Krakenhunter. Čas na posledný zoznam. Tento zoznam je od nového člena. Som zvedavý na jeho prvú odpoveď. Snaď nedomrdá prvý dojem. 1. Harry Humenčan určite sa ožral a znásilnil tam Epsteina a nie len tie deti. 2. Majro určite chcel otestovať kvalitu predkožiek malých chlapcov na to, aby vedel, že ktorú si zoberie a ktorú nechá pre MOSSAD. 3. Adolf podľa mňa zistoval sexuálnu kvalitu malých blondiavých modrookých detí s špikatým nosom na to, aby mohol zväčšiť počet ľudí tohoto pôvodu. Z tohto zoznamu mám chuť dať si petardy do uší a bielidlo do očí. Takúto debilinu som za celý 1 mesiac, čo toto robím, nevidel. Dávam najnižšie hodnotenie 0 z 10. Do mrkvy zase niekto klope. To bude Epsteinova garda. Čo ak im neotvorím? Čo ak ich nepusím dnu? Čo potom spravia?